Môj podcast sa volá Odvážny introvert, ale v tomto nie je nič odvážne. Dokonca by som povedala, že je to až strašidelné a veľmi poučné pre mňa. Má to tiež niekto tak? Či len ja? Som Katka Ďurkovská a som odvážny introvert a obchodník. Tento podcast je pre všetkých, ktorí chcú robiť veci inak. Dnes vám chcem povedať o tom, ako som sa rozhodla ísť do Bratislavy na jednu veľkú konferenciu pre poisťovákov. A ako som si myslela, že to bude všetko v pohode a že pôjdem na prednášky, stretnem tam kolegov a si to tam užijem. Mýlila som sa. Užiť som si to užila, tak po svojom, akurát, že som prišla domov veľmi psychicky unavená. Ráno som išla vlakom do Bratislavy, všetko bolo v poriadku, tešila som sa, mala som už aj nachystaný autobus, na ktorý si prestúpim a pôjdem na konferenciu. Keď som tam prišla, najskôr som musela hľadať vchod, čo bolo veľmi zábavné, lebo naozaj som nevedela, že z ktorej strany sa tam mám dostať. Tak som obišla celú budovu správa, potom som sa vrátila. Prišla som tam, zaregistrovala som sa, dali mi takú svoju menovku, ktorú som mala celý čas na sebe a išla som na prvú prednášku. Na tejto prednáške som stretla svojich kolegov z Košic. Tešila som sa, že ich vidím, lebo predsa len sa vidíme len cez tie sociálne siete a takto sme sa videli naživo. Aj bolo zábavné, že oni z Košic, ja v Žiline a stretli sme sa v Bratislave. Tak sme si k sebe sadli a počúvali sme prvú prednášku. Vedela som, aký bude program, tak som sa aj rozhodla, že pôjdem na takú prednášku, na taký workshop. A vôbec mi nenapadlo, že by som mala riešiť otázky, že či oni budú chcieť ísť so mnou, alebo či tam pôjdem sama. Jednoducho prišla som tam sama za seba a idem si na prednášku, ktorá ma zaujíma. Lenže stretli sme ďalších kolegov, potom ďalších. A zrazu sa z mojej samostatnej účasti na konferencii stala skupinová akcia. Nevedela som, ako reagovať, nevedela som, čo mám robiť, ale hovorím si, že dobre, tak stretli sme sa tu, tak poďme spoločne. Ale napriek tomu som si tam chcela robiť, čo chcem. Ísť si kam chcem, ísť si na prednášku, ktorú chcem počuť, sadnúť si, kde chcem a to bolo celkom smiešné, že som si sadla a iba počujem, že Katka, my sme tu. Však dobre, ja zase sedím tu. Že poď tuto ku nám, tu je miesto. Však ale aj tu je miesto, že ja budem tu sedieť a budem počúvať a potom sa stretneme cez prestávku. Veľmi ma to znervozňovalo. Chcela som si užiť tie prednášky, vypočuť si workshopy, vypočuť si odborníkov. Akurát, že celý čas som rozmýšľala, že za chvíľku bude prestávka a kolegovia budú chcieť so mnou komunikovať, budú chcieť ísť so mnou, sa najesť, ísť na kávu, ísť sa pozrieť na inú prednášku, ktorá ma ani nezaujíma, ale však sme tu spolu, tak poďme sa tam pozrieť spolu. Pre introverta je toto veľmi náročné spracovať. Prednášky boli veľmi zaujímavé, veľmi ma to bavilo, dokonca som si odtiaľ zobrala aj veľmi veľa informácií do svojej praxe, ale tie prestávky boli pre mňa naozaj veľmi vyčerpávajúce. Veľká energia ľudí, ktorých som nepoznala, ktorí možno mňa poznali a ich nie, veľmi ma to vyčerpávalo. Rozmýšľať, že čo komu poviem, či musím s niekým komunikovať, zoznamovať sa tam s cudzými ľuďmi, je to pre mňa naozaj veľmi náročné. Potom nastal čas obeda. Mala som zakúpený listok len na vstupy na konferencie a taký ten obedový listok som si nekúpila, že však si pôjdem niečo kúpiť sama niekde mimo. Ale kolegovia ma zobrali, že poď Katka s nami na obed. Ja si vrajím, že ale tam asi nemám čo robiť, že mňa tam ani nepustia. Tie menovky, čo sme dostali na začiatku, tak na nich bolo aj napísané, že máme len taký lístok na vstup alebo aj taký lístok na obed a podobne. Ale vrajím si, že tak asi oni vedia, tak som išla s nimi aj napriek tomu, že som z toho mala nepríjemný pocit. Nerada idem proti pravidlám, nerada robím veci, ktoré vedú k istej konfrontácii. A ja som vedela, že tam vôbec som v tej miestnosti, že to nie je v poriadku. Napriek tomu som tam stála, bola v strese. Čo mi nepridávalo na mojej psychickej pohode bolo, že okolo mňa boli ľudia, veľa ľudí, aj kolegovia, aj cudzí ľudia, boli tam ľudia. Necítila som sa tam naozaj dobre. Čo sa ale nestalo. Prišli za mnou organizátori s tým, že si všimli, že nemám tam čo robiť, tak ma poprosili, aby som odtiaľ odišla. Tak som sa ospravedlnila, že jasné, v pohode, že idem preč a odtrhla som sa od tejto svojej skupiny.
Vyšla som na chodbu s pocitom totálnej bezmocnosti, takého až nahnevania. Išla som do kúta k jednému veľkému oknu a iba som cítila, ako mi slzy idú do očí. Bol to naozaj blbý pocit. Fakt taký pocit bezmocnosti a tlaku a nemožnosti odísť. Neviem, naozaj nepríjemný pocit. A keby som nezavolala frajerovi, tak asi by som sa tam naozaj niekde rozrevala. Išla som na kávu, telefonovala som s priateľom, všetko nakoniec dobre dopadlo, nerozrevala som sa, čo je veľký úspech. A keď som išla na tú kávu, tak iba počujem: som veľkým fanúšikom vašich videí. A ja, že pre Kristovu nohu. už som bola trošku upokojená, že už som v pohode, že idem ešte na tie svoje prednášky, ktoré som chcela počuť, a zrazu za mnou niekto prišiel v takomto mojom psychickom rozpoložení. Tak som tak v panike, že ďakujem, teším sa. Chvíľku sme sa porozprávali a potom sme sa rozišli. Išla som si sadnúť na tie 2 prednášky, vypočula som si zaujímavé informácie a potom som sa vytratila. Išla som na vlak, sadla si do vlaku, pozerala sa z okna a tešila sa, že už som konečne sama, že sa nemusím s nikým rozprávať. Tento môj zážitok mal ale dohru. Myslela som si, že prídem domov, vyspím sa z toho a bude všetko v poriadku. Ale na druhý deň som išla do kancelárie. Mala som službu a komunikovala som s klientami. A stále som tak rozmýšľala nad tým, čo sa vlastne stalo. Veľmi som chcela ísť na tú konferenciu, vypočuť si odborníkov, počúvať tipy, triky, nejaké nové informácie, ale tým, že tam bolo toľko ľudí, som z toho nemala dobrý zážitok, neviem ako to nazvať. Veľmi rada hovorievam o tom, že moja povaha nemôže určovať to, či ja niečo môžem alebo nemôžem spraviť. Ja som veľmi chcela ísť na tú prednášku, veď predsa si tam sadnem, budem počúvať, budem si robiť poznámky, ja som si zobrala aj papier a pero, že si spravím poznámky z toho, čo budem počuť a využijem tieto informácie v mojej praxi. Ale celé sa to otočilo a ja som celý čas iba riešila to, že či sa bude chcieť niekto so mnou rozprávať, či ma niekto bude s niekým chcieť zoznámiť, či ma zoberú niekde, kde ja nechcem byť. A veľmi mi to vadilo a v tom momente v kancelárii, ako som nad tým tak rozmýšľala, mi to prišlo veľmi ľúto. Že prečo som tak vysoko citlivá, že mi toto vadí a nedokážem spracovávať tú svoju energiu tak, aby som si to tam dokázala užiť. Predsa len išla som niekoľko kilometrov mimo svoje mesto. Zaplatila si lístok na vlak, zaplatila si vstup na tú konferenciu a odchádzam s pocitom totálneho vyčerpania a s pocitom, že opäť nezvládam takéto situácie v spoločnosti ľudí. Som vôbec pripravená na to? Chodiť na nejaké konferencie, chodiť na spoločenské akcie alebo medzi ľudí vôbec? Veľmi ma to vtedy zasiahlo a vtedy som sa v kancelárii rozrevala počas svojej služby. Čo mi pomohlo, tak v priebehu toho týždňa, myslím, že na 3. deň som išla na koncert do Trenčína, kde som mala takú hodinku až 2 voľno. Bola som tam sama a mala som možnosť sa ísť prejsť ku hradu. Bolo to perfektné. Išla som tam sama, nikto ma nezdržiaval, nikto mi nehovoril, kam mám ísť, nikto mi nehovoril, že či niekde idem, neidem. Išla som si tak, ako som ja chcela a bola to pre mňa taká sloboda, takéto svoje oddychnutie. Čo som si ale uvedomila je, že v spoločnosti ľudí, keď je nás, ja neviem, 10 a viac, tak som v nepohode. Že ja to tam nejak prečkám, ale následne ma to nejak dobehne a potrebujem to spracovať. Stalo sa mi to na tej konferencii, stalo sa mi to po školení a minimálne 2 dní som potrebovala spracovať situáciu, že som bola medzi ľuďmi. Napriek tomu, na tú konferenciu, na ktorej som bola v Bratislave, tak napriek tomu tam o rok pôjdem znova. Nie preto, že by som si chcela nejakým spôsobom ubližovať alebo skúšať svoje hranice, ale chcem tam ísť, pretože tie prednášky mi veľa dali a ja nechcem len kvôli tomu, že som nejak psychicky labilná, prichádzať o tieto zážitky a o tieto možnosti. Je veľmi dôležité vedieť, čo so mnou robí spoločenská akcia a ako to potom spracovať. Je potrebné poznať samu seba, aby som vedela, že čo mi pomáha. A ja som vďačná za túto skúsenosť a posúvam ju teraz takto vám ďalej.
Aj som mala otázku, že či to moje chcenie nie je väčšie ako moja schopnosť to zvládnuť. Možno, neviem. Musím sa priznať, že aj tento podcast teraz, ako ho nahrávam, tak ako ho počúvate, tak som momentálne dosť vyčerpaná psychicky. Cez deň sme točili videá, potom som si k tomu sadla, som ich strihala a teraz zase nahrávam tento podcast. Mala by som sa nad sebou zamyslieť. Ďakujem vám všetkým za pozornosť a verím, že som pre niekoho bola touto časťou užitočná. Verím, že k introvertom sa to určite dostane a len chcem povedať, že je dôležité o tom hovoriť a vedieť, že v tom nie sme sami. Tak mi určite napíšte na Facebook, Instagram alebo LinkedIn, ako sa vám táto časť podcastu páčila, či vám niečo dala a či sa vám stala nejaká podobná situácia ako mne.